Vrbkovo. Bol som rodičmi poverený, teda rodičmi tých detí, ktorí vlastne končia, ktorí vychodili túto školu, tieto prvé 3 roky, aby som sa s vami tak normálne rozlúčil. Nie len tak, že odídeme dočasne a už sa neuvidíme. Takže na jednej strane je nám veľmi ľúto, že to končí, na druhej strane závidíme tým kamarátom, ktorí pokračujú s vami ďalej. Lebo tento rok, ten bol, myslím si, že budete druhý veľmi výnimočný, čo sa týka toho výkonového rastu. No a tak uvidíme, čo nás čaká ďalej. Každopádne by sme vám chceli aj tým, ktorí boli na začiatku, to znamená Maťovi Buknovi a Liskovi, poďakovať za to, čo ste vlastne tieto naše deti urobili. Myslím, že keď sa niekde ešte stretneme, tak určite budeme všetci na to dobre spomínať. A aby ste na nás nezabudli, tak sme si tu pre vás pripravili také menšie pozornosti. Doradu, z tejto strany. Poďte z tejto strany. Tuto. Pusu, ale. Viete, jazyčkou, dobre? Nie, to maminka dostala, to ja som len taký prostredník. Vy sa ešte vidíte. Ďakujem vám. Mami, úsne! Chodíš sa za mňa. Milujem ma! Dáme sa vidíme ešte. Poďte sa ešte! Borci, tí, co odcházíte do čtvrtku, my se ještě samozřejmě ještě vidíme zítra a s některýma se ještě uvidíme i v sobotu další. Jednu věc, to, co jste se učili tady na tréninku, provádět naplno, v plné rychlosti. Budu vás sledovat, vydám a nechci vidět, že to budete plákat. Je to jasný? Chci s váma trénovat. Byla to radost. Čau. Ahoj.